Pero en vivo. To počasí musia trénovať. Ďakujem. Aj v robote. Čo tu aha stoja týko? Vybehol na chodník. Hej. No. Čo to má? Možno školou nás prídeš. Počkej, lebo to tu je nebezpečné. Škola plus. Minus logary. Slunok. To sú nové. No. Dosť? Dobre, filmuje to. Máte mi, keď ideme. To má hega, to je nič. Nevadí. Pri nemocnici. Dve pána, potoky. Tento čo? Blesky, hromy, tresky. Cesta zarúbaná.